And I think the GTR owner just want to make sure that that's all set. Mondja a meleget! Nafúka svoje turbo a momentálne na štarte naložila Superšportu, ktorý sa ale asi dotiahne, lebo musí. Peťo, ale zvuk to má pekný. Golf prvej generácie, rok výroby okolo 86 versus Porsche Spider. Každopádne podotýkam, že Porsche 4x4 Porsche Spider. Každopádne podotýkam, že Porsche 4x4 versus Aventador. Samozrejme vo verzii SV, ktorá je ojedinelá. Také dva pekné domčeky na kolesách. Nie je to pekný pohľad, priatelia? Raz, keď budem veľký, taký tiež nebudem mať, no. Ale počul som taký dobrý vtip, že dva typy ľudí existujú. Jedni sú špekulanti a tí druhí sú, pekne povedané, klamári. Tí klamári si nažívajú a tí špekulanti špekulujú, ako vyžiť z výplaty do výplaty. Každopádne, ale toto bude pekná podívaná a uvidíme, či kombičko naloží Superšportu. Na reakciu určite. Cítim sa skoro ako na F1. Akorát to netočí, no. Toto je... No, vyzerá, že Porsche sa dotiahne. Nie, nestihlo to. Ako už som spomínal, jazdci sú skúsení a je veľa aj na reakciu. Ja to zistím ešte vysvíne. No, vyzerá, že Porsche sa dotiahne. Nie, nestihlo to.